I have conquered the need to conquer the world. Conquer je za mňa jedno z najkrajších slov v angličtine. Conquer, vyslovene dobiť nejaké územie. Tento výrok je z obdobia, kedy žil Alexander Veľký, ktorý na svojich cestách, kedy dobíjal svet, stretáva filozofa, ktorý povedal toto vyjadrenie I have conquered the need to conquer the world. A na čo prišiel ten filozof? Prišiel na to, že nepotrebuje externe dokazovať svetu, že ho vie dobiť, lebo v prvom rade potrebuje dokázať sám sebe, že vie dobiť v úvodzovkách sám seba, a teda mať pod kontrolou svoje reakcie, svoje vzťahy, seba samého. A to je niečo, čomu sa Alexander učil v podstate celý život a musel prejsť na koniec sveta, aby si to uvedomil. My si to v podstate potrebujeme uvedomiť tiež, že v prvom rade, čo potrebujeme mať pod kontrolou, sme my sami. Veľakrát, keď aj učiteľ hovorí, tento žiak začne ukazovať prstom, je problematický, vždy to ide naspäť k nám. Vždy. Vždy, čo sa nám nepáči v skupine alebo na nejakom individuálnom človeku, ide naspäť k nám. Lebo nejak to zachytil ten náš radar, niečo nás rozrušilo a rozrušilo nás to preto, lebo niečo v nás nie je upratané. A keď si toto ako keby uvedomíme, tak sa nám bude veľmi ľahšie fungovať vo svete. Lebo namiesto toho, aby sme míňali čas a ukazovali prstom, tak hneď začneme reflektovať, že čo my vieme v sebe prenastaviť, upraviť, upratať, aby nás tak nerozrušovalo niečo, čo sa tam externe deje. A presne toto, že potrebujeme cibriť v prvom rade seba, je niečo, čo učíme aj tie naše deti. A videla som to včera, sme mali ukážkovú hodinu s 3-ročnými deťmi. A boli tam deti, ktoré boli maximálne pripravené, úžasnuté, nemali problém nasledovať pokyny. A toto boli deti, ktorých rodičia tam neboli na tej ukážkovej hodine, že rodičia len povedali, zapisujem dieťa, ani nechcem byť na ukážkovej hodine. A potom tam boli deti, kde boli aj rodičia. A väčšinou, keď tam tí rodičia sú, tak to dieťa si dovolí byť trošku také rozkokošené, respektíve také, že a ja nechcem, a sú takí maznáčikovia zrazu a trošku lazy, trošku leniví, lebo oni nechcú, oni nebudú, lebo tam bola maminka za nimi, viete, čo myslím. A nejde len o tú angličtinu na tých našich hodinách, ide o to, že učíme dieťa trpezlivosti. Ideme jeden za druhým, musíš počkať, musíš vytrvať najprv ty pre tebou, potom ty za tebou a na budúce to bude zase opačne. A to dieťa sa naučí budovať v sebe nielen angličtinu, ale aj tieto dôležité prvky, ktoré ako ľudia na tej emocionálnej rovine potrebujeme.